A strieľam zároveň. Prídem sem. Ty púšťaš. A ty ideš priamo do pravého. Môžete strieľať, len nie po diviakovi. Hej. Tu a idem sem. Sorry, teraz som vystrelil. Nie, nič sa nestalo, no ale teraz on si drží tú stranu, hej? On ide do rohu, lebo prvá... A kto má stred? Sú tieto rohy. Ďalší berú stred, hej. Prvá, čo je, nikdy nejdeš, že ideš sám do toho, hej. Ale aj keď ideš, že idete len dvaja, tak vždycky najprv sú rana do rohu, či tam je niekto alebo nie. Aha. A potom idem tu. Vždycky je to 2 metre alebo meter od steny. Nejdem celkom pri stene. Nejdeš pri stene, Ja, lebo to ti zbieram vysekne trefy, potom. A ty tiež sa dostaneš, postav sa meter od steny. Hej. A v podstate tam máš terče a robíš toto, že ideš takto bokom a strieľaš. Vždycky strieľaš. Ideš pomaly, nejdeš rýchlo. Keď je, že tu nikto nie je, tak vlastne ty ideš, robíš 20 krokov dopredu, že je tá veľká miestnosť a povieš čisto, hej, a potom sa rozhodnete, že kto si čo berie. A čo okná, naozaj, keď tam také ľudia? Zvonka. Z tých okien momentálne, chápeš to, z tých okien momentálne, keď ja skončím tým, že vystrelím tento roh a riešim od polovičky túto stranu, ale už toho vidím, hej, on si bere od polovičky túto stranu a teraz ide, že ideme do kríža. To znamená, že ja idem a mám nebezpečné okno, tak ja si berem okno a on si bere dve. Hej, lebo na mojej strane nie je žiadne okno. A ja sa mu snažím veriť. Ty riešiš dve a teraz... Ja ich zozadu chytím a všetkých postrieľam. Ty bereš a prejdeme na tú stranu, kde je to okno vlastne otvorené. Hej? A vlastne snažím sa tomu, nejdem k nemu, ak mám kryť tú miestnosť, tak na čo idem, hej? Ale keď chcem niekoho zastreliť, tak zase idem. Týmto spôsobom jeden bere a zase tak, hej? Upriem hora, dole, takto, zase hora, dole, hej? Týmto spôsobom to beriem. Však mám seba lieť. Dobre, ale tým pádom nie je dobré schovávať sa do rohov, lebo každý chuj, koho nacvičí, strieľa do rohu. To vieš, to robia špeciálne jednotky, hej, že vždycky ide ráno. Ja to hrám aj na kompúter. Vždycky proste do každého rohu ja sypem. Je mi jedno, či tam niekto je alebo nie, ja to vysypem. Že aj tu na výšku, vy ste za do rohu zašívali, nebol tu druhý tam, a ďalšie zapali v strede. Lebo to je prirodzené. Nemal si v strede. Je to prirodzené, no? Ja prirodzene toto urobím. Keď idú traja, tak jeden ide sem, druhý ide sem a ten tretí vlastne ide 3 metre od dvere, aby nestal v dverách a ide stredom a jeho úlohou je potom vyčistiť hornú časť. Sa môže stať, že tam máš nejaké výstupky. Posledný vždycky ten tretí, vlastne tí dvaja a on proste vyčistí toto, povie čisto a klakne si 4 metre alebo 5 metrov od dverí, tak aby nebolo vidno z okna, hej, ale aby to mal tie dvere. Ale ty tu zase čo spravíš, keď máš miesto okno tieto dvere? No, ak máš, ale teraz sa len od dvera, hej, ak by si mal toto reálne, ako to, tak proste ten chlap by si prešiel. Prešiel by si tu. Týmto oknom vlastne ty ho môžeš držať, ale nevidno ťa, lebo ty sa dáš tak, aby to nebolo vidno. Ale tu si, hej, ako náhle je pohyb, strieľam a zasypnem. Vždycky, nikdy nie som pri stene natlačený, vždycky som tu a urobím na to. To je, počkaj, to je Včko, to je, čo to stlačíš? Ešte jedna vec. Esko. Prečo sa nechodí Včko. pri stenách? Lebo jedna z veľkých akože umení inštruktorov a tým je strieľať o stenu. To znamená, že ja prídem tu a viete, uhol odrazu sa rovná uhol dopadu. A keď viem vyhodnotiť, že tá stena nie je papierová ako tu, alebo drevená, hej, ale je proste riadne murovaná, alebo betónová, u nás je vyloženie proste tie paneláky z betónových vecí, tak ja zoberiem a nabijem si tvrdé oceľové gule do samopalu a chytím to a takto to jedným. Tá strela ide tak a potom 30 cm, 40 cm letí popri stene. A môžeš, my sme A to kvôli čomu, že sa odrazí, alebo čo? To sa odrazí, tá oceľová gula, ten oceľový plás sa zo samopalu odrazí bez problému. My sme strieľali tak, dali sme terč, takto, sme dali terč a tu sme dali betónovú železnú zástenu a normálne sme ten terč normálne chytil som a 3 rány a bolo všetko v terče.
Chápeš? To sú také finty, to nikto nevie, hej? Ale je to na miere použitia. Aké strelivo si napackuješ, preto je veľmi dôležité, že máš možnosť výberu streliva. Zbraň, akú máš, hej, lebo pištol to neurobí, ale samopaľ to urobí bez problémov. A potom vieš posúdiť, z čoho je ten bežný. Kto vie, ako je to s gulou? Skús streliť, či to asi tu nemáme. Neviem. Neviem, možno by sa gula odrazila, vieš? Ty máš vraj tvrdé gule pod dve. Aj táto sa odráža. Hej? Preto sa ide vždycky 2 metre od steny. Hej? No potom vykúkovanie, hej? Ja neviem, sú, že príde a niekto, hej, urobím toto raz a potom si klakne. Hej, urobím druhýkrát. A je to kvôli tomu, že nikdy neklakáš vlastne vždycky v rovnakej výške. Lebo on ťa vidí, hej, a hovorí, aha, počkám si, ale ja som ho videl, že tam je, hej, a dám sa nižšie a je. Alebo klačia dva. Napríklad, hej, on je predo mnou, ide na mňa dopredu, prosím ťa. On je predo mnou a ja idem takto, sme dvaja zase. Ale teraz on povie porucha a klakne sa. On povie porucha. Lebo prebíjam. Došli mu náboj, hej. A ja prídem takto nad neho, to znamená, vidím všetko, skade on je viditeľný, sypem, kde uznáva záhodné, väčšinou sa sype za kryt auta. I keď tam nikto nie je, sypem, hej. A on povie v poriadku a touto, nie, to je práve chyba. Keď on sa postavil, tak sa mi postaví pred zbraň a ja ho zastavím, hej. On touto rukou, skôr než ju dá na spúšť, 3-krát udrie mňa, hej. A ja si odstúpim a zase ideme svoje robiť, hej. Úplne jednoduché, hej, aby proste, a policajti využívajú to, že máš neprestranú vestu, to znamená, že to ako vychodí, že ty chodíš tak, hej. Buď niekto chodí takto, alebo má pištol a strieľa pištolovým, hej. Keď máš neprestranú vestu, toto je najslabšia časť. Toto je najsilnejšia. Tu máš tu vlastne železnú, preto všetci chodia tak, hej. Že on ide a takto chodí. Priamo, keď to dostane, tak mu ho zachráni tá vesta. A to robia aj to, čo som vlastne počul, že má vestu a on ide prvý a všetci za ním. Takže ide ako štít. Áno. A že normálne tlačia, hej, akože. Áno, ale on má štít. On má reálny štít, železný. Ináč, keď má vestu, tak sa nechodí takto. Keď vstupujeme niekde a ideme pre vás, tak vlastne on je za mnou, hej. Ja idem prvý, strieľam, to je úzka chodba. No. Úzka chodba. Som 20 cm alebo 2 metra od jednej strany od druhej a tým pádom musím ísť po strežu. Takže on, ty si ja, teraz on má namierené, hej, stoj, hej. A ja som takto a dotýkam sa, hej. Ideš po. Hej, ja sa ho dotýkam takto. Ten ďalší už má zbraň dole a ako nám sa niečo stane, tak on ide na jednu stranu, ja na druhú, čistíme to zase do kríža. To znamená, ja mierim vždy na túto stranu, lebo ide sem, a on mierí na túto stranu, lebo ide na túto stranu, hej. Úplne jednoduché. Dobre, a ruská chodba na dveri. No, úplne jednoduché. Takže ideš, toto je chodba. Tak chlapi budú dvere. Tak chodte, vieš, dvere, my sú z obou stranu. Si dáme dvere. Okay. Toto sú dvere, poď za mnou, ideme. Hej, a ja teraz poviem. Necvičíš ma, necvičíš. Ja som veľký. Hej, ja zastavím. Hej, väčšinou som druhý a prvý zastavím. Hej, dvere. Ukážem dvere, rukou a veliteľ kývne, oni už vedia robiť. Takže dvojka. Jeden ide takto k dverám, hej, pozerá týmto spôsobom. A ten, čo je druhý, hej, tak ten, čo je druhý, tak prechádza takto. Hej, a tí dvaja mieria dopredu. To znamená, ja som prešiel dvere, prejdú tí dvaja, ten mierí takto, hej. A teraz oni prejdú týmto spôsobom, zás má vpredu štít, ten je za ním, mierí takisto, a títo urobia to, že ty prejdeš, zaradíš sa za nich a ja prejdem. A ten posledný ide otočený chrbт. Kto odhaduje ten granát? Granát. Kopni to ja teraz, nevieš. Ale potom sú rýchle taktiky a pomalé. Toto je pomalá taktika. A rýchla jaká? Utekáš, čo ti Rýchla sily je, stačí. že proste sa rýchlo ide vstupovať. To znamená, pomalá taktika sa ide vždycky, keď nevieš, kde je pachateľ, hľadaš. To znamená, ideš týmto templom. Ideš týmto templom a pekne idete taktika, každý rozprstnete sa a každý si berie tú svoju stranu. To je to, čo som vám ukázal. Ako náhle sa niečo stane, to znamená, že je výstrel, alebo vidím pachateľa. Prvá vec je, musíš kričať. Vidím ho napravo, na 6, na 12, makaj za tou stenou, hej. Takže ja idem a teraz pachaj napravo, všetci sa rozbehnú. V momente rozbehnú, rýchlosť. A každý robí to, čo sa naučil pomaly, tak každý robí rýchlo. Je to proste ideálne.
a už sype, už tam sype, hej. Alebo kričí policajná akcia, ruky hore, hej. Ale my vojaci sypeme. Bez problému. To je... Je to so Ženevskou konvenciou? Ale nie páchateľ. Keď tam budú civilisti. Lenže počúvaj, páchateľ, ak nie je pripravený na ten stres. Toto je vnútri taktika. Vonku je diametrálne odlišná taktika. Poďte.